Sme to stratili. Dobre, ale nemôžeme sa... Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý. Dobrý deň. Dobrý deň. Niečo o kamere. Hlavné veci, ktoré sa menia pri kamere je clona. Práve sme si niečo o objektívov. V objektíve sa nachádza clona, ktorá nám reguluje tok svetla. Dobre. Potom je tu ND filter. Že by sa jej ruky triasli. Píšte. Jasné, súhlasíme so všetkým. Áno, všetko je v poriadku. Jasné. Niečo ukazujem. Môžeme... Dovidenia. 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 Dovidenia.